Čo som zdravím vás, doktora, ja vás vítam pri druhom dieli Fuchscraftu. Ešte dneska vyjde, takže a určite, že stihnem aj 2 diely. Možno ste si užili Fuchscraft a čo sa to od minula zmenilo? No zmenilo sa to, že som sa presťahoval, mám tu nejaké, teda tento stroj, tieto 2 stroje ste už videli, ale toto je nový stroj, to je Basic Factor, že to vypáli 3-krát viac hore než predtým, takže oplatí sa to spraviť. A dneska sa budeme, a ešte som vyhral tento LED Energy Cub a Infinity Battery. A on sa zatiaľ presťahoval, hen tam už týpek bol na Marse, má slimáka, slajma. No ja tu zatiaľ drtím halúze. Prepáčte za tie lagy včera. Dúfam, že sa ďalšie video páčilo. Pozdravujte. No a som pozdravil. A Filip Kraft ma náhodou pozerá a ten LED Energy Cup som vyhral z týchto súťaží za najkrajší dom. Neviem, čo sa vám páči, ale mne sa páči dosť. A dneska čo budeme robiť? No ja idem niečo spraviť. Takže toto musím odkopať, lebo ja to chcem dať takto pod zem, lebo ja tu mám v svojej vlastnej záhrade, to je toto. A mi tam dal refinery a sa minulý diel páčil, lebo toto bolo úplne najlepšie. Vidíte, je tu 1, 2, 3 takéto plošinky, minule som tu počítal, tam vyrába sa niekoľko na neho. A to máte reklamu na Twister, hej. Ale myslím akože hurikán. Je to spravené, takže to ide pod zemou, sem takto a sem. No a budeme sa zarobiť Galacticraftom v dnešnom dieli a musím to bohužiaľ presunúť. Teda tento stolík tu nechám a tie stroje budú tu asi takto, tu v tomto, lebo aj ten kabel ide sem takto do roha, sem tu. A dneska sa budeme zaoberať týmto. No, čo som zistil je toto. Máte na sebe workbench, musíte si spraviť toto. To je to je ingot kompresos. No a na ten ingot, na teba treba basic wafer a ten sa vyrába z circuit fabrikátu. A na to potrebujete diamant, silikon, redstone a redstone torčku. No. Pre mňa nič není problémom. Diamantov mám 1 stack. Redstone trocha menej, ale to nevadí. Počkáte. Hneď som tu. Takže ja som tu. Ja som si iba pre niečo skočil, takže. No. Čo je toto? Kargolová. No neviem, to je jedno. A vidíte, že. Počkaj, to je dash. Ale počkaj, to je. Dá sa na Mars Island. Tým ako to? No super. Serve.
tým. Takže. No, lebo toto budeme potrebovať. Jednu vec, ale ja vám to potom poviem. No, a budeme potrebovať dosť veľa silikónu tým. No, máme tu táto posteľ, čo som skúšal, no, je to dobrá posteľ, hlavne v Marsu, na Marse, Sosu, na Marsi. Takže. No to už super. Takže. Tak. Takže. No ty kokos. Nie, to som ani nevedel, že mám. No, takže neviem, čo by som si to spravil, akože. Takže budeme zatrať toto a to sa robí v Circuit Fabricator. A Circuit Fabricator sa robí zase alumínium, páčka, button, nejaká P. Takže už asi po tretíkrát, no týka, dúfam, že mám nejakú vlnu. Dobre, nemám. No, ale ďalšia vec, mám ďalší mod, s tým sa môžem zaoberať, takže ja som na dnešný diel vážne pripravený a no toto. To je jedno, ale ja som si spravil zatiaľ základné. Tu je jeden, tu je ďalší. No to je jedno. Dúfam, že mi prídu ku mne, ale ich musím vyhubiť. Tam mám 29. Že to najstarší, no toto. Vidíte, že ja tu mám toto, to je... Počkajte, no nevadí. Tu je sklo a som si dal tento glider, to vám hneď ukážem, čo to robí. Tu nič nemám. A tu na topánkach, toto som už mal vylepšené. A ešte jet boots, to som tiež mal vylepšené, ale kvôli tomu, že som taký tipták. A zomrel som, no a mi to tam zabudol. Co? Kde lezeš? Tu. Ukazuji něco divákům. No a ono vám to spraví ten boot. A pozerajte, keď vyskočíte a začnete držať shift, tak začnete takto pekne lietať. A čo sa mi hodí na mesiaci hlavne. A to je speed. To je speedy.
Počkať. Prosto nie dosť veľký. Kam už 4. No, to nie je maličký. Ale môžu dorazť až tuším 200. Môžu mať HPčok. Takže oplatí sa to. Ja sa asi zblázním. No a nabíja sa to normálne, toto sa nabíja v jetpacku. V jetpacku. Normálne v tom v tej elektrickej blbosti. No a hops. A oni už dorobili aj túto peklo. No pekne, chalani, matka. Robím. No a môžeme spraviť si v tomto dieli, teda portál Gunko, asi si spravím portál Gun. No, takže, co nepotřebuješ. Ja potom tu tento to bere. Tento to bere, pozerajte sa. Takže má hýlovaciu vodu, takže... Vidíte, sa to potom dá hádzať. Takže, no, to čo? Pripútal, dám. Čo? No nič. No, škoda, toto za dvakrát zabal, lebo teraz ja sa tam neviem dostať. V tomto diele som si chcel teda vykraftovať ľúčice. No a dúfam, že už to nie je tak. 13 minút, no pekne. Mne sa video páčilo, tak zanechajte like a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom dieli. Prepáčte, že tento diel bol taký trocha neaktívny, ale ja to neviem, pozrám Twisted, takže a zatiaľ čus.